Áno, Marek, dobre sledovateľ, ako šport sociálnych sietí, ale aj tí, ktorí sa zaujímajú o bicykle a rozmýšľajú, že čo by si niečo kúpili alebo niečo im predstavíme. Dnes to bude cross Level 2, ročník 2022. Takýto zaujímavý horský bicykel na 29 palcových kolesách. HT, to znamená Hard Tile, to znamená zadná stavba je pevná, vpredu máme odpruženú vidlicu. Postupná cenová kategória, čiže bicykel v podstate na všetko, jak sa hovorí, zvládne to aj terén mierný, malinko náročnejší, aj cestu viac alebo menej spevnenú, aj klasickú asfaltku, čiže taký klasický bike na bicyklovanie sa vo voľnom čase. Samozrejme, nie je to nejaký bike do bike parku a na nejaké extrémne veci, ale na také bežné vozeničko ide tu o spolahlivosť, kvalitu, prepracovanie a takú, takú funkčnosť, aby to fachčilo ako má. A dovolím si tvrdiť, že už tejto cenovke je to veľmi slušný a spolahlivý bike. Základom je duralový rám, teda zliatina hliníka, tak by som povedal, tak pekne je to spravené okulák hodiace. Troška by som možno vyzdvihol túto zadnú stavbu, ktorú máme takú rozšírenú, aby tu možno vošiel aj širší plášť. Integrácia bovdenov, to znamená, že bovdeny nám idú v tejto hornej časti do rámu a v podstate máme to pekné čisté, až potom vyliezajú v tej spodnej časti, či už k prehádzke alebo k zadnej brzde. Ten rám je taký trošinka trailovo robený, to znamená, tá horná rámová trúbka ide mierne, mierne dole a e, tu máme spevnenie. Cross je to najväčší polský výrobca, cross znamená, že je to kvalita bez problémov, pretože ich kapacity, ročná kapacita, alebo teda vyrobených bicyklov je 500 tisíc len pod značkou Cross plus ďalších 500 tisíc bicyklov vyrábajú pod inými značkami, čiže aj pre iné značky. Majú vlastnú fabriku na karbonové rámy, majú závodný tým, čo jazdí e, svetový pohár, takže ako... Pojem, a kvalita, prepracovanie, takisto komponenty, logistika, to všetko cítiť, či už aj riešenie reklamácií, samozrejme to všetko cítiť, že tá značka je naozaj na vysokej úrovni. Len pre porovnanie, CTM-ko vyrobí 65 000 kusov bicyklov ročne, Kellys vyrobí cez 100 000, takže naozaj sa jedná o kvalitného výrobcu. Dobre, čiže ten bike pôsobí lahúčko, nie je tu nejaký problém. Takisto plášte sú také s jemným štuplikom, nie je to nič, čo by malo nejaký velikánsky odpor po ceste, ale v pohode to zvládne aj nejakú, nejakú svažničku, čiže taký stred, takisto aj tá šírka. Celku, celku fajn. Je to značkový produkt Schwalbe Rapid Drop 29x2,25 tam sa dá pohrať s tým tlakom, keď idem dlhšiu trasu po ceste, keď si to pekne nafúkam na tých 4-5 atmosfér, tak idem len po tej vrchnej časti a má to minimálny odpor. Celkovo tie 29-kové HT sú hodne univerzálne, tým, že je to koleso také väčšie, tak nie je problém ísť s tým bajkom aj 20-30 km po asfaltke. Človek není z toho nervózny, že by to nejako hučalo, alebo že by tú rýchlosť, to nedržalo práve, že tie 29-ky majú pekne takú e, dobrú zotrvačnosť, e, čiže keď to pekne človek roztočí, tak to ide. OK, odprúžená vidlica je tu s nápisom Cross, ale je to SR Santur, ako tu nám píše, a je to model XCM, čiže je to už tými hrubšími nohami, s vyvedením zamykania na riaditkách, čiže vidlicu si môžem zamknúť v prípade dlhšej trasy po ceste, že mi to nebude húpať, ak by som mal ten pocit, hoci myslím, že v tejto rekreačnej kategórii to nebudú ľudia využívať. Zvonček je tu v cene. Kotúčové brzdy hydraulické. Vypadajú alebo pripomínajú mi hodne Tektro, ale je to nejaká značka NUTT. Je tu celkom masívna tá brzdová páka, takže na pocit fajn. Dokonca aj s brzdením jeden alebo dvoma prstami to vypadá veľmi slušne kotuče máme vpredu 180, vzadu Nie. máme 160 aj vpredu, aj vzadu, klasický rýchlo upinačik. A o pohodnosť sa nám stará kompletné Shimano a je tu 2x9 rýchlosti. Zadná prehadzovačka Alivio, takáto pekná 9-kolová kazeta, Shimano hg -čková a vpredu je dvojprevodník. Ten dvojprevodník je celkom fajn v tejto kategórii, to znamená v podstate 90% času jazdím na tej veľkej píle a regulujem si len zadnými kolečkami, čiže je to troška také komfortnejšie, že si prehadzujem iba vzadu. Samozrejme, keď už idem po tom extrémny kopček, tak už si dám vpredu na tú malú pílu a regulujem zadnými kolieskami. Poďme si, poďme si povedať k šírke rajdov. Sú tu 74 cm, čiže to je taká klasika, mierne širšie tie riaditka v tejto kategórii, alebo teda už 74 je vlastne taký ten štandard. Výborne sa držia a predstavček odkrosu. A túto si ukážeme na tomto bajku, že v podstate je to 6-cm predstavec, ktorý má celkom vysoký zdvih. To znamená, že ten posed je troška spriamenejší a je to také komfortnejšie, hlavne zákazníci, čo majú možno problémy s krížami, alebo teda chcú taký, taký komfortný posled, že chcú mať trošička vyššie, tak túto kros im vychádza maximálne v ústrety takýmto predstavcom. Kto zase naopak chcel by troška športovejší ten posed a že ponáhla sa ide troška do výkonu a chce byť v bode B čo najrýchlejšie, tak ten zase privíta, keď tie rajdy sú trošička nižšie. Je ten, ten posed taký športovejší, dá sa povedať lepší prenos sily. keď dúpem do tých pedálov, tak tá energia sa lepšie prenáša. A tu vidíte, keď je ten predstavček negatívne, a výrobca možno sériovo myslel dávať ten predstavček negatívne. My na predajní dávame ten predstavec takto do hora, nakoľko zákazníci viacej požadujú taký ten komfortnejší posed. Čo je výhodou tohto bajku? Vyrába sa vo všetkých veľkostiach S, M, L, XL, XXL. To odstupňovanie je také klasické, v podstate ja meriam 185 cm a z tohto bajku mi je fajn veľkosť XL. Na to bežné rekreačné vozeničko to XL, alebo doporučuje sa malinko väčšie. To L si kúpujem alebo vyberám vtedy možno v tých vyšších cenových kategóriách a keď chcem jazdiť viac náročnejšie veci pri tých rekreačných, nie je problém, keď je ten bajk malinko väčší, respektíve troška taký pohodlnejší ten poset. Čiže to XL by som videl zhruba od tej výšky postavy od 182 možno do 192 a to XXL je to na, pekná veľká veľkosť aj pre basketbalistov, volejbalistov, takže super, čo nie každý robí v tejto cenovej kategórii, takže XXL je pre tých chlapov nad 193, 4 a vyššie možno do tých 2 metrov. Na sedlovej trúbke máme pinačik. čo je veľmi praktická záležitosť a všetky tieto doplnky majú logo CROSS. Čiže máme logo CROSS na rýchleupináku, na sedlovke. Sedlo je také mekšie, také športovejšie, alebo teda také rekreačnejšie, keď to tak nazviem je z tých stredne uších, ale myslím si, že bude pasovať. Takisto logo cross nájdeme aj na rafikoch, samozrejme sú dvojstené, vystúžované, s dobrým výpletom, náboje máme šimaňacké, takže netreba sa bať o kvalitu. A takisto logo cross nájdeme na predstavci, aj, aj na riaditkách, takže myslím si, že ako celok to vypadá celku fajn. Takisto aj na gripoch nájdeme logo Cross alebo nápis Cross a gripy nemajú zamykačku, ale sú um, taká celkom fajn, surová guma taká stredná hrúbka tej gumy, čiže nie je to niečo úplne úzke, ale nie je to ani extra široké. Takže do pohody. Výborne, asi máme všetko, nech sa páči, tešíme sa na vás, treba prísť k nám do obchodu, máme naozaj veľký výber a nielen výber farieb, alebo výber z modelov, ale aj tých veľkostí, čiže ide naozaj o to, aby ste si kúpili správnu veľkosť a správny bicykel pre seba, či užilina, alebo Liptovský Mikuláš alebo web kubicasport.keu. Tešíme sa na vás. Čau.